Naše rozhodnutie zastaviť dodávky nafty a havarijnú elektrínu na Ukrajinu a maďarské rozhodnutie blokovať vojenský úver pre Ukrajinu sú len logickým dôsledkom hlúpeho kroku ukrajinského prezidenta zastaviť dodávky ropy Slovensku a Maďarsku. Ukrajinský prezident nás permanentne poškodzuje a myslí si, že nás donúti zmeniť náš mierový postoj na vojnový. Tu sa absolútne mýli, nepozná ma. Okrem toho 90 miliardová vojnová pôžička pre Ukrajinu, na ktorej sa nezúčastňuje ani Slovensko, ani Maďarsko, ani Česká republika, nie je žiadnou pôžičkou, ale obyčajným darom. Pretože z týchto 90 miliard eur Ukrajina nesplatí nič, ako nesplatí nič ani z ďalších stoviek miliard eur, ktoré obdržala a ktoré ju majú motivovať na boj s Ruskou federáciou do posledného ukrajinského vojaka. No, ale najhlavnejšie posolstvo bude spočívať v tom, že Slovensko je pripravené prevziať štafetu po Maďarsku, ak to bude potrebné. Na teraz je 90 miliardová vojenská pôžička pre Ukrajinu efektívne zablokovaná. Nie som však naivný. Ukrajinský prezident najnovšie hovorí o obnovení dodávok o mesiac či mesiac a pol, teda po voľbách v Maďarsku, kde sa spolieha na víťazstvo opozície. Potom už nebude žiadna šanca na ropu z východu, iba že by maďarskú štafetu prevzal niekto iný. Blokovať tento obrovský vojenský dar pre Ukrajinu je legitímny nástroj, ako dosiahnuť obnovenie dodávok ropy. V každom prípade teraz je na rade Európska únia. Bojovať za národno-štátne záujmy Slovenska pri dodávkach životne dôležitých surovín, ako je plyn a ropa. Tu sa nakoniec ukazuje aj priepastný názorový rozdiel medzi súčasnou vládnou koalíciou a opozičnými deťmi. Tie s nevídaným nadšením volajú po vojne na Ukrajine. Privítali napadnutie Iránu. Nelegálnych migrantov by čakali s otvorenou náručou a pri plyne a rope by čisto z ideologických dôvodov a nenávisti dali prednosť podstatne drahším dodávkam, ak vôbec dodávkam, z iných častí sveta ako z Ruskej federácie.